子。宝贝。Stopi! Našli sme stopy. Nevidel si zlatú rybku? Kdeže zlatú rybku? Ale videl som krásneho polmetrového ostrieža. No tak takého ostrieža si nemohol vidieť. Hádam, nepoznám jeho vytrieštené oči. No tak to naozaj mohol byť ostriež. Lenže ostriež dorastá maximálne do dĺžky 30 cm. Takže si, Pálko, zlatý nepridávaj. No tak čo, Vlado? Dokedy ťa bude ešte držať tá tvoja zlatá rybka? Myslíš si, že som ciganil, ale bola úplne na dne a nádherne sa ligotala. Chlapci! Chytro sem! Všetci sem! Zasa to obrovské zviera. Môžeš nám to nejako vysvetliť? Na ostrove nie sme sami. Musíme sa dozvedieť pravdu. Vlado sa najlepšie potápa, preto pôjde so mnou do vody. Palo s Rudom a s Martinom budú pri močiari. Dievčatá s Jurkom pri jazere. Každý bude hliadkovať na svojom mieste, dokiaľ mu ja alebo Vlado nepovieme, že akcia skončila. Má niekto nejaké otázky? Kedy vyrazíme? Dnes večer. Tu sa rozdelíme. Dobre. Tak ideme. Čaute. Daj na seba pozor, braček. Ty tiež. Ale čo, Jurko? O toho je postarané. Dievčatá zobrali škatulu keksov. Ale už nemôžeme. Tu začína močiar. Mám nápad. Rozdelíme sa, aby sme mohli kontrolovať čo najväčší úsek. A čo keď sa náhodou niekomu niečo stane? Budeme udržiavať takú vzdialenosť, aby sme sa počuli. Martin napravo,
prúdu naľavo. Ako náhle sa objaví svetlo, idem na to. Budem plávať s tebou. Nie, zatiaľ počkaj tu. Ja sa vôbec nebojím. Na čoho by si sa bál? Svetlá stopy prichádzajú tam, od jazera. Tu na pláži je to bezpečné. Ja nechcem strašiť, ale stopy sa objavili dnes práve tu. Ticho. Niekto sem pláve. Do vody. Počkaj. Nesmieme ich vyplašiť. Prestáň. Počul si tie zvláštne kroky? Choď po Ruda. Čím viacej nás bude, tým skôr sa ubránime. Pomoc! Čo? Pomoc! Neviem. Čo vystrájaš? Čo sa stalo? Jurko sa ma nalákal. Bol to planý poplach. Všetko ste pokazili. Nechybalo veľa a mohli sme záhadu rozlúštiť. A my tiež. To vyštvať, to je jasné. Ale nech je to ktokoľvek, nepodarí sa mu to. Zajtra musíme byť ostražitejší. Mali by sme tábor strážiť, nemyslíš? Správne. Prehľadáme to tu krok za krokom. Súhlasíte? Áno. Tak poďme. Vstávať! Mládež, vstávame! Budíček! Vstávať! Vstávame! Poďme! Dobré ráno! Ahoj! Dobré ráno! My sme včera išli tak neskoro spať. Ty buď radšej ticho. Smrkáč. Všetkému si na vine ty. No tak už nechaj. Včera toho bolo až. Máš pravdu, máme iné starosti. Ak máme do večera stihnúť prieskum ostrova, musíme čo najskôr vypadnúť. Poďte sa pozrieť. Zakresil som sem pláž, močiar, les, pahorok a všetko ostatné, čo ešte objavíme na zadnej strane, zakreslíme. No ako to môžeme všetko zakresliť, keď nepoznáme presný tvar ostrova? Vylezme až na vrchol pahorku a tak ho uvidíme.
A čo keby sme zašli za sochárom Mičíkom? Tento tu určite pozná. A ja zatiaľ budem dávať pozor na tábor. To by ste vybrali toho pravého. Včera nám to stačilo. Jurko, na stráženie nestačí. Ale vy dve tiež nie. Dejú sa tu čudné veci a hliadka tomu musí zabrániť. A ja toto ustrážim. Ja tiež. Tu budem strážiť ja. Ja budem strážiť. Spolu s Evkou si na to trúfame tiež. Ale budeme strážiť obidve naraz. No tak počkajte, počkajte. Budeme losovať. Kto vyťahne zlomenú zápalku, bude strážiť tábor. Tak? No ostatní sa choďte pripraviť. Je ti všetko jasné? Tu žijú zajace. No, áno. Koho by to napadlo? Ostrova zajace. No, vidíš, a žijú. A tu bude zátoka zlatej rybky. Prečo práve zlatej rybky? No, ja som ju tam uvidel. Zaligotala sa úplne na dne. Stále nás tým otravuje zlatá rybka. Keď vyriešime všetky záhady ostrova, tak si zoberiem loďku a budem sa tam potápať dovtedy, kým zlatú rybku opäť nenájdem. No, jasné, Vlado, jasné. Ale dobre, že ste prišli práve za mnou. Pretože viete, kto pozná ostrov najlepšie? Ja. Na ostrove sú nielen záľudné močiare, ktoré ste objavili. Ale hlavné nebezpečenstvo je tu. Kde? Medzi skalami. Akými skalami? Vy to poznáte. Poďte sa pozrieť. No poď sa pozrieť. Toto všetko som našiel na ostrove. Vidíš tie nádherné zlaté ihlany? To je chalkopirit. Sírožalezitán mednatý. Ty sa zaiste dobre učíš. A toto poznáš? Nie je to náhodou malachit? Samozrejme. A vy čo ostatní? Zostanete pozadu? No? Ktorý poznáte? My si sotva spomenieme na stupni zo tvrdosti. To ale... Tento hádam poznáš, nie? Azurit. Azurit? Aké je v tých nerastoch nebezpečie? No, nie v nerastoch, ale... Na vrchole. V skalách. V skalách? Aby ste rozumeli, vplyvom vody tam dochádza k zosuvu pôdy, padaniu kameňov a prepadávaniu skalných útvarov. Tam ide o život. Ja by vás náhodou napadlo tam chodiť. Prečo by sme tam chodili, keď o tom nebezpečí teraz všetci vieme?
Tamto by mohol byť vchod do jaskyne. Tak ideme na prieskum. No počkaj, chceš ma dostať pred súd? No, počuli ste predsa Mičíka. Sľúbte mi, že tam nikdy nepoleziete. Zase planý poplach. Oni to už asi majú v rodine. Zmizol Nautilus. Čože? Čln je púč. Ako sa to stalo, Rudo? Neviem. Spútali ťa? Neviem nič, pretože bol som ospalý a zaspal som. Čo budeme teraz robiť? Všetky naše zásoby sú už vyčerpané. Ty si tomu dal. To je náš koniec. Musíme vydržať, kým za Mičíkom príde čln. Ešte šťastie, že tu máme toho sochára. Viackrát sa to nestane. Nehnevajte sa na mňa. Ale ty si horší než ten Jurko. Vráť sa! Neboj sa, vráti sa. Len teraz potrebuje byť chvíľu sám. Práve na dnes báječný plán, tak nespytám, pridaj sa k nám. Ak dobrú vôľu, chuť a odvahu máš, pridaj sa k nám a hneď si náš.
Tak rýchlo vstávaj z postele, kým narátáš do pět a svojej vlastnej váhavosti prišli výpoveď. My máme právo na dnes báječný plán a ať si sám, pridaj sa k nám. Dnes ráno možno objavíme zabudnutý svet a všetci chlapci z ulice nám budú závidieť. My máme právo na dnes báječný plán, tak nespí tam, pridaj sa k nám. A túžíš s námi uzrieť neznámú zem, splnil sa tvoj chlapčenský sen. Tak nerozmýšľaj, zbal si batoh a stan, pár pevných chlán, pridaj sa k nám. Už lajka stúpa na stužiak, už čaká naša loď, a ak chceš s námi odplávať, tak neváhaj a poď. A budú vôľu a odvahu máš, pridaj sa k nám a dnes si náš. Tak rýchlo vstávaj z postele, veď ty k nám patríš tiež a tisíc krásnych dobrodružstiev s nám zažiješ. My máme práve na dnes báječný plán a ak si sám, pridaj sa k nám. A ak si sám, pridaj sa k nám. Na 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 na.